A měl v tom pravdu Leoš, že vlastně v momentě, kdy se přečetla ta nápověda, tak že si sa vlastne vytratila a šla si hľadať tú imunitu? Ja som teda nebola jediná, kto bol v tom lese, tam boli takmer všetci, pretože ideš stávať ten prístrešok a tebe neležia pod nohami tie listy a všetko, čo na to potrebuješ, ty musíš zhľadať tie materiály, za čo si to postavíš. A boli tam proste aj scény, ako som tam brala tú latku, proste už tam nebola scéna, kedy som Žofii hovorila, Žofia, tam za rohom sú proste listy, ktoré môžeme použiť, poďme ich zobrať. Proste tam sa jedine stalo, že Leoš proste bol prefikaný a využil to, že ja som bola v tom lese a bola som tam, ale proste to bola iba využité proste to, že áno, ona tam hľadá imunitu, ale už tam nebolo to, že ako som tam ja proste tie listy a ako som sa snažila priniesť tie materiály, ako som tá imunita, ja som ju v podstate ani nehľadala, takže by som ju hľadala nejak proste, že strkala niekam ruky a hľadala ju na silu. Ja som tam proste išla pozerať materiály na prístrešok, pretože sme mali hodinu čas na to si všetko postavať a Leoš začal túto hru, ktorá je veľmi ako prvoplánová, povedať na niekoho, že má imunitu, lebo toho sa ľudia v kmeni boja ako čert krysa. Takže to tá hra väčšinou vždy vyjde.